Zázračný oriešok. Festival rozhlasových rozprávok, kniha v rozhlase, rozhlas v knihe. Aká atmosféra panovala v porote počas 11. ročníka Zázračného orieška? Myslím si, že veľmi dobrá, veľmi tvorivá, veľmi priateľská, veľmi profesionálna, pozorná atmosféra. A myslím si, že nám ani veľmi netrvalo dlho sa vždycky dohodnúť na nejakom výsledku. A nemali sme ani nejaké problémy, že by sme mali názorovo nejaké strety. Čo je na jednej strane dobre, na jednej strane možno by si to neviem si predstaviť tejto chvíli, prečo by sme to mali robiť, lebo naozaj tie jednotlivé tituly boli pre nás ako keby jednoznačné v tom názore. Samozrejme, boli lepšie, boli horšie, ako keby kvalitatívne, ale v podstate sme sa na tom zhodli, na ktoré boli lepšie a ktoré boli horšie. Boli ste prvýkrát v porote, alebo máte už skúsenosť predchádzajúcich ročníkov? Ja som už tretíkrát ako v porote na Oriešku. Bola som dokonca dvakrát aj víťazom Orieška ako autorka. A veľmi rada chodím sem, pretože si myslím, že je to veľmi, veľmi záslužné podujatie a že naozaj rozhlas kniha, kniha v rozhlase nie je len prázdne heslo. Trafí sa odborná porota s detskou porotou? Býva to tak, alebo sú tie víťazné tituly vždy odlišné, alebo teda niekedy sa podarilo, keď už viete povedať z predchádzajúcich ročníkov, ako to vychádza? Je to tak pol na pol, by som povedala, áno. A je to vždy zaujímavé sledovať, že skutočne niekedy naozaj sa nestretneme s tými deťmi, čo je pre nás tiež určitým takým signálom, ale zase sme odborná porota, to znamená, nemôžeme, teda musíme hodnotiť určité veci z toho profesionálneho hľadiska, ale tento asi myslím, že sme sa aj v niečom zhodli. Stretli sa na Zázračnom oriešku 11. ročníku silné tituly rozhlasové, ktoré vyprodukoval rozhlas za 2 roky? Určite áno, 2 roky sú dlhá doba a teda vybrali sa rôznorodé tituly. Niekedy to bolo až tak na uváženie, že do ktorej kategórie, či by to mohlo byť aj v nejakej inej kategórii. Niektoré súťažili tak povediac až nefér, by som povedala, že výpravnosť s komornosťou, ale zase bolo to veľmi, veľmi pestre a pre mňa veľmi, veľmi veľká skúsenosť. Máte už skúsenosť z predchádzajúcich ročníkov, alebo toto bolo teda prvý? To bol úplne prvý rok a veľmi som si to užívala. Ja skrátka milujem počúvanie príbehov ako takých, rozhlas ako taký, keď dáva takéto hry a výborné zloženie poroty. Mám pocit, že sme si fajn sadli, že to bola taká zvláštna kombinácia rôznorodých profesí, čo nie je na škodu, že neboli sme všetci rovnaká profesia, to je super. Ktorý titul, ak môžete povedať, nehovoríme o víťazovi, ale rozputal najväčšiu diskusiu, že ste sa tak najdlhšie o ňom bavili? Fú, teda to ste ma zaskočili. V každej kategórii sa niečo také našlo asi, ale neviem. No mňa Hlavička veľmi milo prekvapil, tak tento titul, aj sme sa o ňom dosť dlho rozprávali, ale nebudem prezrádzať nič ďalej. Prosím. Vy máte premiéru v porote na 11. Zázračnom oriešku. Ako ste sa cítili? Aké bolo rozhodovanie? Keby som sa mala vyjadriť k svojmu účinkovaniu, tak jednak je to úžasný zážitok ako porotca. A jednak je to neuveriteľný posun v tom, čo môžem zase ja s študentami v škole robiť, pretože vypočula som si hry, mala som možnosť počúvať názory porotcov erudovaných a tým pádom sa budem ja môcť ďalej odraziť, lebo v škole v podstate robíme s literárnym textom, keď tak robíme s videosekvenciami a tá rozhlasová hra a celkovo to audio je v podstate taká popoluška, lebo decka nie sú zvyknuté počúvať a teraz som dostala vlastne toľko návodov a toľko motivov a nápadov, čo by sa dalo s tým robiť, tak si myslím, akože profesíne alebo profesionálne je to neuveriteľný posun. No a ten zážitok je úžasný. Môžete ešte našim divákom a teda priaznivcom porozprávať. Vy ste z Piešťan, učíte konkrétne ktorý ročník, na ktorej škole? Učím na gymnáziu Piera de Coubertina v Piešťanoch a momentálne učím druhákov, tretiakov a maturantov slovenčinu, literárny seminár a piatakov anglickú literatúru. Má rozhlas dôležité postavenie aj pre takýto ročník? Mali by počúvať viac? Počúvajú? Alebo teda, ako to je s počúvanosťou? Počúvať by mali určite,
a teda pracujeme aspoň vybranými časťami a teda čo ja veľmi oceňujem je archív Rádia Devín, kde sú jednak tie krátke 15-12 minútové medailóny o spisovateľoch, alebo potom teda vyberáme adaptácie rozhlasové, ktoré si napočúvajú, lebo myslím si, že určite súčasní študenti radšej vypočuje Kukučinov dom v Stráni v adaptácii rozhlasovej, ako by mal tú knižku čítať. Takže ideme aj týmto smerom. No a ako vidím, tá nevyhnutnosť počúvania rozhlasových hier je teraz zretelná. A ešte keď sa vrátime k týmto náčuvom počúvaniu rozprávok, ktorý titul vás oslovil najviac, prekvapil, možno tak najviac bavil? Z rozprávok ja mám obľúbeného autora Lobela a sa mi to tu teda aj potvrdilo. Z hier pre rodinu to bol pre mňa Singer, lebo ho mám načítaného a sa mi veľmi páčilo, ako to bolo urobené. No a potom to bola hra Hlavička, lebo tu som už počula, čiže premiéru to malo u mňa doma. A tu som si ho vypočula druhý raz a potom teda, keď sme v podstate o nej rozprávali. Zúčastnili ste sa aj z prievodných podujatí nejakých? Áno, v pondelok na otvorení, potom dnes sa chystám na záverečný ceremoniál a potom len čo som hovorila s našimi študentami, ktorí tu boli a potom na vernisáži v tej výstave, keď tam boli výtvarníci.